Voi. A kde sú Janka, Danka, Lenka? Oni mi povedali, že prídu zajtra. Zajtra? Tato sú pani. A čo budeme tu robiť do zajtra? Už mám nápad. Aký? Da ideme sa baviť. Hýbe sa to, atmosféra vrelá. Ženy predvádzajú svoje polonahé tela. Toto leto je tu, na to zabaviť sa treba. Tak vyhľadni si dachu kočku, bez nich sa to nedá. Na výber máš veľké množstvo, každá z nich je skvelá. Jediné, čo musíš spraviť, vybrať si treba. Dlho vlasa kučeráva, dokonca aj co. Táto party až do rána nám bude to. Poďme všetci, toto leto, vytvorme si party ghetto. Poďme všetci, každý vie to, atmosféra, nech vie to. Poďme všetci, práve preto, ruku na to, toto leto, uži si, jak pán, ruky hore maj. Zabava, čo som tebe hovorila? Dneska zomriete! Počula si to? Áno, niekto sa sám smial. Možno vtáci. Čo si lupa? Vtáci sa nesmejú. Čo je, ty tam nie je gurumní? Poďme sa pozrieť. To nedá čo, utečme do auta. Dobre, ale aj ty. No. Ježiši Maria, počula si? Áno, bol to ľudský hlas. Dneska zomriete. Blbý? Lianku, Lenku a Danku nečakajte. Nie. Už sú mŕtve. A teraz zomrieť aj vy. Ty čierna, ty púrva zomrieš. Ja? Prečo ja? Lebo si škareda jak noc. Čo? A ty vychudnutá, zomrieš druhá. Ty dement! Chceš zomrieť púrva? Tak zabij ma, na čo čakaj? Ja žijem. Moje prsie. Už púrsa nebudeš mať. Pani, ja vás dostanem! Nemôžem Kde je ten psychopat? On sa ťahne, že? Mňa len do nohy. Jesu! Pán zabíjak, nezabíjaj ma! Nezabij ma, pán zabijak, budem tvoja láska, budeš ma užívať. S tebou nikdy! Ja som blbý.